Lumos Maxima. Čaute, čaute, poďte sa so mnou pozrieť, ako som bola na tripe za Harrym Potterom. To sme išli na ten autobus a myslela som si, že bude nejaký červený, aby to bolo tak viacej tematické, ale nevydalo, nevadí, ale bolo to super. Áno, áno, selfiečko, musí to tam byť predtým. Tento drak to bol úplne taký veľký, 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 bol mega! Jej, inak toto nebolo v tom Harry Potter štúdiu, to bolo tam na tom nástupišti 9 a 3 štvrte, to bolo úplne mimo, nevadí. Ale už sme vo vlaku, wow! No poď, na strane som bola, lebo ľudia sa tam fotili dlho. Toto bolo tiež na prd, to bolo umelé, takže som si to nemohla odkusnúť, takže nič mocno. A tu bol Harry, tu to býval. A tu celý Rockford. Bradavice česky, ale Rockford. Rockford to je sír, nie? A žiadny sír sme tam nenašli, ale také krásne to bolo. Tu som bola nasraná, pretože mi nikto neveril, že mi je zima. Tomáš, ukáž s prstom, ukáž s prstom. No tak som to ukázala. A už sme vnútri v dome. To býval Potter, mal to zamknuté, takže to sa mi nepáčilo. Tuto bordel mali jak u nás doma, takže sme sa cítili jak, no proste jak doma. A tu už sme išli do tej veľkej sály. A tam boli kukina a tá výzdoba, to bolo úplne mega super krásne. Áno, ľudia, rýchlejšie, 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 ome. Presto, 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 presto. Áno, fotíme sa, fotíme, všetko fotíme. Ukážte to kokino. Aj tu som tam dávala. Ukáž kokino, kokino. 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 Bola som taká strašne hladná v tej chvíli, to si úplne pamätám. Jejda. Tuto boli, čo to sú? Ja, to sú duchovia. Ja, to sú ich týchto, tie oblečka, čo boli oblečené. Snape, Snape, Snape. Toto bola veľká pani. Jak sa volala? Jasne, mi spomínam, jak sa volala. Rom. Rom, že jak babika. Nejaké schody do neznáma, tu je Quirrell, kuky, kuky, to je asi prasa vlastne. To je Snapeica, haha, Snapeica. Tu som vyhrala, samozrejme nečakám, že som to vyhrala. Stále premávali a premávali, neviem čo chceli. Bala som sa ich ako hovedo, ale hlavne, že som ich mala natočených, dobre. A tu máme zase ďalšie oblečka, oblečka. To čo bolo? Toto bol Brumbal. Brumbal, jak sa to bol všetci? Dumbledore. Dumbledorová pracovná. Som chcela si strašné Fénixa pohľadkať. Malinkého. Nikto mi to nechcel dovoliť. Tam mala sluchátka, tam mala v paži. A tam je bola voda, to bolo iba zrkadlo, takže to nefungovalo, takže žiadne myšlienky som si ja nemohla pozrieť. Tuto som strašne dlho čakala, aby som toto natočila, že sa to buchlo. Butlava vrba, zúriva vrba, neviem, ako to každý hovorí. Tu som otvorila čarovnú komnatu, teda iba to, čo v nej bolo. Už iba dvere. Tuto chcel na dýmy zožrať nejakú tú potvoru. Ja si to vôbec nepamätám, toto z toho Pottera. Jej, fuj, mrkva, Tuto zase som musela všetko postlačiť, aby všetko čarovalo, sa čarovalo, všetci sa hýbali. A tým mi uštrikovali sveter, aj tým mi bol malý. A zase títo svine. Čo sú to, čo to boli? Ja neviem, jak sa to volali. Myslím si, že to nie, smrťožrúti, to boli smrťožrúti. Ale dobre to mali nacvičené. Oni to tam mávali každú pol hodinu, my sme tam strávili celý deň. To bol masaker, ja som nevedela, že tam strávim celý deň. Áno, áno, rýchlo tam skovajú sa pred nami. Teraz nás akože začarovali. Áno, že tá ich zabrela, aby neutiekli potvory jedny. Čári, mári. Áno, áno, posratá. Za ušami pozrite ten falošný úsmev. Áno, bojím sa, že jak svinia, ale hlavne, že máme video. Dobre. Biela, čiže viem, že biela. Rúžová čupka. No, tak tie sa nevyjadrujem. Tu, keď vidím, tak mám tlak 300. Fuj, fuj, fuj. Áno, obkladačky do tejto, do kúpeľne si tam nafotíme. Ja neviem, Fénixovrát sa to volá toto? Kde to bolo? Tuším, hej. A tu už ideme do
temného lesa, tu boli všetky všelijaké príšery, to je voldík bez hlavy, asi stratil hlavu znamená, ale však to nevadí. Zase Potter stratil hlavu. Tu bolo koňo, neviem čo. A tu je môj. To je môj kon. Toho som si cvičila. Všetko vedel. Všetko šikovný, poslušný, tak jak náš rambík. Takže nič moc. Úplne na hovno, psík. Koň. Koň. Ale taký kvásny. Hej, ale predstavte si to, keby, že máme naozaj takého, možno nám lietať. Pozri, jak mi to je. Poď sem, poď sem, podole. Svinia, podole. Podole. Totálny Rambo. Má to v paži. Tio, ty pavúčiny. Fúj. Hej, keď si predstavíte, keby, že to je naozaj, že aký veľký tí pavúci museli byť. No asi by som zomrela. Ja sa bojím takého malého pavúčika. Nie, tak je to hovedové, fuj. To je ešte malý pavúk. To je maličký, ako, ale keby žili na život, tak asi sa zabijem. Aragok. Aragok. To je divné. Fuj, tie zuby. Myslíte si, že žije taký veľký pavúk niekde? Ale asi nie. Možno áno, možno nie. To je. Pavúci, jej! Vlkodlak. Vo vyšine žiaľ, čo ma prekvapilo. A tu plavé ramena, kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce. Juuu. Konečne, že čo ma najviac bavilo. Tu sú nejaké škriatkovia, nejaké detská. A tu je Gringot banka. Tam sme si zobrali hypotéku na celý život, no. Teraz budeme splácať až do smrti. Zala som si prejstým, samozrejme. Všetci sa na mňa pozerali, že títo si vyberať hypošku teraz, v tejto dobe. Dosť na prd. Tento mi ju nechcel dať, ani ten, ale ten v strede hlavný škriatok. To také decko, tak ten mi ho dal tento. Jú. Ten nám dal hypotéku na celý život. Už sa nedoplatíme. Uzo som chcela čorknúť zlato. Nedalo sa. Ježiš. Oh, toto bolo úplne mega. To bolo úplne mega. Aj som sa bála, aj som si cvrkla aj všetko, ale... mega to mali. Wow. A tak to by bolo asi všetko.